Viete, kde ste prišli teraz? Takže ja vás vítam ako prvákov v riaditeľni. Dúfam, že ste si na náš školu zvykli a že už by ste ho nevymenili za nič na svete. No ja neviem, či boli dnes dobrí. Zodvihnite ručku, kto bol dobrý dnes. Kto bol naozaj dobrý. A ešte vydrží 2 hodiny, samozrejme. Ja vydržím veľa. Dobre. Takže kto sme? Tak, ja som žiak na jednej škole. Poznáte školu Rockford? Ale ja Harry Pottera nemám rád a... Mám rád žiaka Harry Pottera a pochádzam zo Slytherinu. Vedeli by ste si tipnúť, kto som? Tak Alexik, čo si nám doniesol? Mačičku. Ako sa volá tvoja mačička? Princezna. Ako sa volá tvoja korytnačka? Lola. A čo papa? Charlotte. Prečo? Lebo jedení jablka, áno, jedení jablka. A jablko jaké? Červená, šaké. A šaké. Janka Xavierová. Epidúza Panťuva. Alex Dado. Linjo. Martin Povalač. Linjo. Nika Baliaková Čaj. Helka Kolcunová. Pani učiteľku Bartošovu ste spoznali? Áno! Veľký potresk pre pani učiteľku Bartošovu. A na našu sestričku? Sestrička. To je prvá. Potom je tu pani učiteľka Matušovicová. Veľký potlesk. Ďalej tu máme pani učiteľku Gecelovskú. Kto za ňu padá? Pani učiteľka Gecelovská. Potom pani učiteľka Podmanická. Babičku mám, som ich vnúčka radosť všetka. A práci privykám a detko naučím a robiť všetko. A babička pečie vary, spolu sa nám dobre darí. Moji starky poviem tu celkom skrátka, babička je kamarátka. Takže takto máme hotovú múmiu. Múmia, dá sa ti chodiť? Ukáž. Joj, to bola strašná havária, čo si ty mala. Strašná. A ten tretí človek pridržiava, aby náhodou nespadol dozadu. A takto by sme preniesli. Mocný chlad. Dobre, môžete zložiť. Sebo, aj Dávid. Nebo jede so mnou. Dobre, no tak sa postavte vy, čo ste boli zlí. Priznajte sa. Ale neukazuj na druhých, na seba ukáž. Nie, dole ruky. Každý sa prizná, kto bol zlý. Kto sa polepšil, zdvihnite ruky. No, vidíš, čerdony sú dobrí. No, Sebino, ty pôjdeš do toho vreca, už to vidím. No, skús, či sa zmestí, lebo vidíš, že nezodvihol ruku. Poskúsi, či môžeš. No, natiahni na ňo. Ber ho. A ty si poslúchal? Áno. Od naozaj? Áno. Aj rodičov? Áno. Aj starku? Áno. Aj súrodencov? Áno. No, neviem. Ty si poslúchal? Áno. Neklameš ma? Pozri mu ten nos, čert. No, nezdá sa mi nejak. Volá, komu svieti. A kto sa mal ráno prihlásiť čertovi? Ktorí dvaja tu robili neporiadok? No, čert, vyskúšaj. Hore ruky a skúšaj, že či sa zmestia do toho vreciska. Kto sa má No, tak ty, prihlásiť? keď ukazuješ do všetkých, tak poď vyskúšať. že tam sa- Dám ho tam! No, skús. Dám ho tam! Daj si raz v stoličke, jaj! Nedá sa. Nie, to sú dobré deti. A prečo?
ako sa mi to nezdá. A rodičov si poslúchal? A ty si poslúchal? Ozaj? No, nejak si ticho, asi klameš. Ahojte, deti. Dobrý deň. I'm a happy snowman, white and fat. Here are my buttons, here is my hat. When the sun comes out, you'll hear me sing. Čo všetko ide do toho cesta na tejto poličky? Sa pýta, nie, nehovorí. Poďme. No čo ide do cesta? Ty si počul, dobre? Nie smelý Indián, len sa pozri naň. Ten má zmysol veď, vie mi všetkých nás pamäť. Kde sú očka, tam je zrak, od prštekov skáče hmať. 4 malé dievčičky objavili v lese 4 brúšku jedličky, zahalenú v rose. Do you speak English? Yes, we do. Okay, and do you know how to say hello and ask somebody about his or her name? Yes, we do. No, Hello, hello, what's your name? What's your name? What's your name? Hello, hello, what's your name? My name is Sally. 1, 2, 3, boom. Nothing. Grandma, can you help me, please? Yes, I can. Mommy, can you help me, please? Yes, I can. 1, 2, 3, boom. Oh, nothing. Mouse, can you help me, please? Yes, I can. 1, 2, 3, 2. Well done. Snowflake, snowflake, little snowflake, falling from the sky. Dnes sa z nich skutočne stali veľmi ostrieľané deti. Už len čakám, kedy začnú dávať frčky deviatakom. Ale myslím si, že skutočne je na nich vidieť, že tá práca pani učiteľiek pedagogického kolektívu základnej školy Jozefa Cigera Hronského padla na úrodnú pôdu a že máte skutočne veľmi šikovné deti. Takže ja vám chcem tomuto úspechu poblahoželať všetkým pani učiteľkám, pánovi riaditeľovi aj všetkým vám rodičom a starým rodičom. pred školou. Má svojho otca rada, poď pred všetkými, nech nie je zvada. Ja ťa mám, otecko, rada ako som. Som najstarší, nož mlyn patrí mne a vy spodelte to, čo vám zostane. Som prostredný, nuž oslík patrí mne a aj syn od mňa dostane. Som najmladší.
páči a zostal mi kocúr iba. To nie je dobre, niekde sa stala chyba. Hoci som kocúr malý len, pomôcť ti, pane, veru viem. Aká to bola rozprávka? Kocúr v čižmách. Hádanka tretia. Ktože si, dievčatko, a čo robíš v lese? Volám sa Karakolka a staré máme dobroty nesie. A máš aj kvietočky pre starú mamu? Nemám, nesiem jej aj zrnú salátu. Tak trajka, kúka na trajky, dičku. Ja zatiaľ zožeriem tú tvoju babičku. Všade je tma, je hlboká čierna noc. Tamto je svetielko, tam nájdeme pomoc. To, že mi spernička odlomil a dieru do domu urobil, to sú detičky maličké, poďte dnu, poďte ku dobrej babičke. Najskôr musíme vyliečiť jablon, potom príde na rad princezna. Ďakujem ti za hrať, nech si múdry a dobrý človek. Zachránil si princeznu a vyliečil strach. Keď pršalo, mrholilo, žabiatko sa narodilo. Poďte, žabky, žabky, tetky, poďte, že kráv a posiedky, máme malé žabiatko. Ako sa nenôžky malé, bude majstrom vo futbale. Slovensko, Slovensko, ste pripravení na zápas? Tak určite. Toto neviem, či máte. A váš podpis. A tento zelený obdĺžnik, podpíšeš sa, písaný. A na tieto ostatné riadky budete písať tlačený, dobre? Úspešnému vypracovaniu klokana. No a niektorí ste, teda všetci ste vlastne dostali diplom za účasť a Janko Leško sa stal aj úspešným riešiteľom. Tak ja mu blahoželám. Pochádzam z Starej Hory. A ako sa volá tvoja účastníčka? Zo Starej Hory. Strapatá pani. Strapatá pani. Dobre, dobre. Zatlieskame. Vidíš, vrana namyslená, ale si sa kopla. Krávka na ňu zapútala. Kamže ideš, Ančovna? Princ oslobodil princeznu a hneď s ňou na hrad mieli. Zamňaučala mačka Mica, prečo ti tak horia víca? Lebo na dnes viac kaše nemám. Že je tu veľa stromčekov. Aký? Skúste popozerať okolo. Listnatý, ihličnatý. A ten náš je aký? Ihličnatý, výborne. Takže si ho dnes pomocou našich veľkých kamarátov zasadíme. No a pozrite sa sem.
Dáme si k nemu takúto tabuľku, kde je napísané čo? Čítaj túto tu. Školský rok 2015-2016. Teda budú všetci vedieť, že tento stromček patril vám. Miško, vítaj voškaj. No, pozor, a jak to má na zadku. Šimon, Gratulujem ti, že sa ti to podarilo. Nech sa páči. Nech sa páči. Dari Jakubko, všetko dobre do druhej triedy. Pierko si vyber. Andrej Koleva,